Takže vidím, že tu máme zo pár nových ľudí, keďže neviete, že môj live začína stále o 8, ale púšťame to o nejaké 4-5 minútky neskôr, nech sa ľudia pripoja a nech sme tu viacerí, zatiaľ teda 82 ľudí sleduje tento daný market a my si ukážeme odpočet hodín, kedy by mohol začať teoretický bull market, čiže na to sa všetko môžete tešiť. Dúfam, že teraz zvuk aj obraz už funguje, my sa teda poďme rovno pozrieť na správy, ďakujem veľmi pekne všetkým tým, ktorí rozkopete úplne ten like button, keď sa vám toto video bude páčiť. A poďme teda rovno na market. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote minus -4, 4%, čiže máme tu celkovo veľmi pekné vyklesanie práve dneska. Bitcoin dominácia 38% rovných i dominácia 16,9%, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Toncoin OKB, ktorý vyletiel fakt, že šialene smerom hore a má to asi aj teda svoj dôvod. Bitcoin shit version a tak ďalej a tak ďalej čo sa týka najväčších hlúzrov dneška, tak to je Trust Wallet, ako sme rozprávali na ranejšom livestreame alebo na Live livestreame. E, toto aj naďalej by malo vyklesávať. Synthetic Network Token, Lido, Radix, Huobi Token a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda sa pozrieť na market, alebo teda na market sa pozrieme až po správach, čiže poďme sa pozrieť teda na tie najdôležitejšie hodinky, ktoré by ste mali mať a kedy tento market sa dostane do úplne to the moon fázy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže odpočet nášho bull tu môže závisieť práve od týchto daných hodiniek. Čiže 480 dní, 4 hodiny a 57 minút nám je od ďalšieho halvingu alebo teda od ďalšieho halving cyklu, čiže asi teda ľudia už vypínajú tento daný live stream, keďže to je asi trošička príliš ďaleko. Zase tu nás si môžete všimnúť, že jednoznačne stále, keď prišiel halving, tak stále sme sa posúvali smerom hore. Čiže toto je hodinka, ktorú by ste určite mali mať nastavenú všetci. A aj taký ten mindset hej, toho, že kedy by sme mali očakávať ten nejaký ten, alebo už teda dúfajme, že budeme v bull markete, úplne najlepšie by bolo, keby sme sa dostali už do nejakého štartovacieho poľa a nečakali čisto na halving, pokiaľ sa tento market ukľudní k nejakým tým lepším hodnotám. Čiže 10. apríl roku 2024 dúfajme, že teda zažijeme už nejaký ten moon time. Time. Čo sa týka ďalších predikcií, tak čaká nás ešte jedna finálna, e, finálny pád a finálna kapitulácia na markete a potom sa môžeme dostať na nejaké zaujímavé hodnoty. Ja som o tom viackrát rozprával ale teraz tu je len takýto článok, ktorý poukazuje ešte jednu takú zaujímavosť. E, Tweetovali to na tweete e, old coin Sherpa, e, kde prakticky zobrazil to, že bear market, e, tento bear market od úplného píku e, zatiaľ sme iba v úvodzovkách. 392 dní v tomto danom bear markete, kdežto keď sa pozrieme na predchádzajúce cykly a hlavne teda na rok 2018, tak to trvalo 462 dní, čiže už ani nie je veľmi tak ďaleko. Pardon, toto nie je. Áno, toto je 2018-2019, ale keď sme sa začali dostávať z úplného tohoto šialeného cyklu v roku 2018, tak celý tento bear market aj s akumuláciou a následným odpaľovaním alebo teda pre nejakých signifikantných hodnot. Bolo to 693 dní. Čiže zatiaľ sme teda jednoznačne v tej fáze, kedy sme dosť zabrzdení na tom danom markete. Myslím si, že taká tá fáza alebo taká tá hodnota môže byť taká tá suportová hodnota z roku 2018. Ak sa nám začne teraz pri týchto daných hodnotách vyčisťovať ten support a rezistencia by mohla byť práve tá zatiaľ teda vyzerá to tak, že 30 tisíc. Uvidíme, že na aké hodnoty sa dostaneme, aby sme mohli uvažovať nad tým, že začneme sa dostávať do nejakého bull marketu. Čiže čaká nás ešte jedna finálna kapitulácia, možno a vyzerá to tak, že zatiaľ nám cestu ukáže práve SAP 500 market, ktorý zatiaľ nie je úplne na tom najlepšie. Takisto, čo sa týka velerib, tak je tu jeden takýto článok, ktorý je a preto treba si kontrolovať tie dané dáta, ktoré sú napísané v článkoch, je, že kryptoveleriby masívne nakupujú bitcoin to príliš veľmi nie je pravda. Síce nakupujú Bitcoin, ale nie určite masívne. Čo nakupujú masívne je podľa tohto daného čartu, podľa sentimentu, sentimentu, pardon, nakupujú stablecoiny. A tie stablecoiny proste čakajú zatiaľ teda na strane. Toto je jeden ukazovateľ, ktorý nám jednoznačne ukazuje, že áno, tá kumulácia Bitcoinu od Valerib tu je ešte stále, alebo teda stále je tu funkčná. Proste vidíme tu, že sa to pomaličky dvíha smerom hore ale jednoznačne vidno, že čo sa týka masívnej akumulácie veľa ryb, tak to sú určite a určite stablecoiny, ktoré čakajú na strane na možné zotamenie marketu a následnú možnú akumuláciu týchto daných kryptomen, či už bitcoinu alebo ostatných kryptomen. Čiže toto nám potvrdzuje, že zatiaľ teda veľa ryby úplne neodpálili dekel a nie masívne kumulujú bitcoin, ale zatiaľ teda skôr čakajú v stablecoinoch na strane. Dúfajme, že nejaké dáta prídu oveľa skôr, než ten market začne odpalovať, kedy veľa ryby začnú pomaličky zbavovať sa svojich stablecoinov a nakupovať rôzne altcoiny, vtedy bude to dobrá príležitosť do toho, aby sme aj my začali vstupovať do marketu možno viac agresívne, ako je to práve teraz. Dobre, CEO spoločnosti Guggenheim a CIO spoločnosti Guggenheim Scott Minert, ten očakáva, že tento bear market ešte sa vôbec neukončil a že čaká nás oveľa väčší dump na markete a takisto aj kolaps viacerých spoločností, čiže celkovo rozpráva o tom, že by hodnota Bitcoinu mohla sa zastaviť až na hodnote 8000 dolárov a že tento bear market ešte len ukáže svoju silu pre viaceré spoločnosti ale zase uh, podotkol to, že tento market je stále veľmi významný a že niektoré spoločnosti predsa len prežijú tento daný market, ktoré sú na to dobre pripravené a ktoré nie sú zadlžené. Čiže aj napriek tomu, že práve tento daný obrovský investor alebo táto spoločnosť Guggenheim uh, očakáva ešte možno väčšiu krv na markete, aj napriek tomu očakávajú, že sa tento market celkovo zobudí. Uh, čo sa týka spoločností, ktoré vykrvácali v tomto danom markete, tak to bol aj Bitcoin uh, Miner, uh, ko Scientific, ktorý ale dostal inekciu 72 miliónov dolárov od svojich kreditorov a prakticky vyšiel z toho daného bankrotu, ktorý spoločnosť mala. Alebo teda oni ohlasovali, že ak to takto pôjde ďalej, tak budeme musieť vyhlásiť bankrot a následne dostali úver od svojich akreditovaných investorov s tým, aby sa vyhla, vyhli bankrotu, čiže zatiaľ teda určite táto spoločnosť zatiaľ je teda nehrozí bankrot. Čo sa týka týchto mining spoločností, hej, ako si môžete všimnúť tu na, na tomto danom článku ohľadom mining sektoru na capital.com, na tak viaceré mining spoločnosti proste nezažívajú ešte nejaké úplne najdálnejšie obdobie a stále sú v obrovských mínusoch. Ako si všimnete tu na, tak jednoznačne vidno Marathon Digital za posledných 24 hodín, minus 0,42%, Riot Blockchain minus 0,26% a toto pomaličky postupné vyklesanie hej, na týžňovej báze je to minus 6,50%, 6, 9,7%, čiže mining spoločnosti ešte z toho najhoršieho vôbec nie sú vonku a pokiaľ Bitcoin nebude sa tradovať na nejakých vyšších hodnotách, tak aj napriek tomu budú mining spoločnosti proste krvácať peniaze. Fakt, že budú krvácať peniaze a dúfajme, teda, že najdu podporu viacerých napríklad takýchto akreditovaných investorov a tieto spoločnosti vydržia. Aj keď čistky v bitcoin mining sektore môžu byť celkovo dobré z dlhodobého hľadiska, skrz toho, že ostanú tu len dobrí a najväčší hráči, ktorí budú určite ináč rozmýšľať v bullmarkete, než proste pchať všetky peniaze do alebo teda vybrať si veľa, veľa pôžičiek a následne zbytočne riskovať s tým svojim, s tým svojim podnikaním. Dobre, um, nepríjemné správy prichádzajú vďaka, alebo teda vyzerá to tak, že je to vďaka FTX, FTX pádu. Čo sa týka New Yorku, tak newyorské regulátory vydali taký nový dodatok, kde prikazujú bankám, ktoré by chceli mať niečo spoločné s kryptomenami, aby si získali kryptolicenciu, kde prakticky budú musieť v tej žiadosti, alebo teda podať žiadosť na to, aby dostali licenciu a budú musieť predložiť kompletne ich plány, ich biznis plán RiskMaker. Management, korporačný, korporačný plán a takisto ako aj chcú ochrániť svojich klientov pred možnými stratami kryptomien. Čiže vyzerá to tak, že úplne nie najideálnejšie podnikanie je práve v New Yorku, keďže tam celkovo schválili aj krypto čiastočný ban, hej, či, čiže nové spoločnosti nemôžu nakopovať nové zariadenia a ani nové spoločnosti sa nedostanú práve do New Yorku a teraz tu prichádza ďalšia takáto implementácia aj pre banky, čiže ak by chceli v New Yorku nejakí ľudia proste niečo vyriešiť okolo krypta, tak tam to bude stále horšie a horšie. Je to aj vďaka tým veciam, ktoré sa udiali, preto takéto zákony budú schvaľované oveľa jednoduchšie. Vďaka tým problémom, ktoré nastali práve pri FTX, takú istú pohnutku má práve aj Francúzsko a viacero európskych krajín, keďže vyzerá to tak, že kryptoplatformy, čiže nie len krypto platformy, čiže nielen krypto burzy, ale každá jedna platforma, ktorá bude chcieť fungovať. V Francúzsku, bude musieť mať nejakú krypto licenciu a tú licenciu bude musieť teda získať od nového roku 2023. Je to hlavne, alebo teda popisujú to hlavne skrz toho, že proste ten kolaps úplne zmenil, kolaps FTX burzy úplne zmenil tú hru, hej, čo sa týka kryptoregulácií a viaceré krypto, alebo viaceré štáty, ktoré boli také trošička voľnej, voľnejšie, voči kryptomarketu začínajú byť razantne hlavne teda čo sa týka regulácií. Čo sa regulácií týka, tak aj G20. -ka sa zhoduje na tom, že potrebujeme jednoznačnej, zhodné kryptomenovú politiku, alebo teda kryptomenové regulácie, aby sa nestávali takéto veci, ako sa stali okolo FTX. Informovala o tom Reuters, že G20 sa zhoduje na tom, že potrebujú vytvoriť nejakú komisiu, ktorá bude zatiaľ teda len skúmať, ako najlepšie by mohli zregulovať práve tento daný sektor a hlavne teda hej FTX, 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 FTX myslím si, že taká tá najhoršia vec ohľadom toho FTX je práve teraz, že regulátory sa púšťajú do rôznych nápadov a vymyslov ohľadom regulácie kryptomen a tie, tým, že je sentiment veľmi negatívne naladený a tým, že sa ukazuje na FTX a na Sema Bankmana Frieda že je to proste hej, že viacero hráčov je tu takých, tak ten sentiment na na, na tie regulácie je veľmi negatívny a tým pádom môžu prísť aj veľmi negatívne zlé regulácie pre kryptomarket, ktoré budú môcť zabiť alebo ktoré môžu zabiť práve ten, ten technologický progres. Čiže ja sa, ja sa snažím, alebo teda ešte som neto pozeral, ale pozerám tú rozpravu ohľadom FTX, čo je v Senáte. Čiže ak tam prídu nejaké zaujímavé veci, budem sa to snažiť nasekať a spraviť z toho separa video, ale nesľubujem, keďže je tam veľa takých vecí, čo je zaujímavých, ale zase chcem z toho spraviť nejaké len 20 minútkové videjko, alebo bude možno to bude dlhšie. Čo dnes prišla taká veľmi divná správa, je, že auditná spoločnosť Mazarx, to je prakticky tá spoločnosť, ktorá, ona je jedným z takých tých najväčších auditných spoločností vo svete, PVCčko je najväčšia, Erster Young a potom ešte zo pár spoločností a je tam medzi nimi, medzi tými najväčšími auditnými spoločnosťami aj Mazarks. Um, tí vytvorili tú analýzu um, na, alebo teda Proof of Concept a overili tie dané dáta od Binance, tak vyzerá to tak, že sa dištancuje od všetkých krypto spoločností, krypto klientov, ktorých mali a tým je Binance, Crypto.com, KuCoin a ostatné platformy, čiže nevieme, že kvôli čomu, ale vyzerá to tak, že proste uh, auditná spoločnosť Mazarx vidí, že tie dáta môžu byť hoc ako prepletené a preto ona nechce mať žiadnu spojitosť s kryptomarketom alebo s krypto spoločnosťami toho aby to neodzrkadlilo e, zlé meno práve na ich spoločnosť. Čiže ak by auditovali FTX a FTX by ich takto oklamala ako oklamala e, celý svet, tak to by malo obrovské negatívne dopady práve na Mazars. Tým, že audit spravili na Binance a ten audit prakticky mal taký backlash hlavne teda na Binance tak oni sa od toho snažia dištancovať. Ja zase neviem, že kvôli čomu by mala dopadnúť z tá daná auditná spoločnosť, ale je tam okolo toho fakt, že horúca voda, preto oni sa radšej snažia dištancovať a všetky audity, čo spravili na krypto spoločnosti, sú z ich stránky vonku. Čiže žiadny audit nenájdete ohľadom krypto spoločnosti na práve tejto danej stránke. Čiže oni sa snažia úplne, ale že úplne dištancovať od kryptomarketu. Um, hej že asi teraz sa im príliš veľmi nečudujem, ale je to dosť... A čudné. Hej, že takáto jedna z tých veľkých spoločností radšej dáva ruky preč od kryptomarketu a vidno, že aký sentiment a aký pohľad je tu obyčajných, normálnych ľudí z mimo kryptosveta, aký je pohľad práve teraz na kryptosvet. svet. Dobre, Coinbase prichádza vynikajúca správa od Coinbase. Viem, že viacerí ľudia majú problémy alebo teda mali problémy v budúcnosti, kedy poslali na svoju Coinbase peňaženku nejaký ERC20 token, ktorý nebol podporovaný, tak Coinbase teraz prišla s takou novou funkciou, že ak ste niekedy poslali nejaký ERC20 token na Coinbase peňaženku na svoju Etrovu peňaženku a nevedeli ste to dostať naspäť. Mám taký pocit, že pred nedávno mi niekto písal, že poslal tokeny, ktoré Coinbase nepodporuje a nevie ich ako dostať stamať. Stále sa od, odkazujem na to, že píšte supportu, lebo to je jediná vaša možnosť, čo viete robiť. Tak vyzerá to tak, že prišli s takouto novou recovery tool, kde viete napísať support a oni vám tie tokeny vedia naspäť nejako poslať. Zase, hej, keď spravíte takýto prúser, proste bude vás to niečo stať, keďže budú si vyvítávať nejaké tie poplatky. Zatiaľ teda vyzerá to tak, že to mal byť poplatok 5%, ale ono sa to celkovo môže zvyšovať podľa toho, že akú sumu tam budete mať. Musíte aj e, takisto dať nejakú tú, e, tú evidence, že je to vaša peňaženka a vy ste stratili teda dané e, peňaze, čiže nedostanete sa len tak halabala k tomu, k, tomu, k, tým daným coinom, ktoré možno niekto poslal omylom, čiže je tam nejaký ten overovací proces, ale myslím si, že celkovo skvelá správa, hlavne pre ľudí, ktorí to trošičku si neuvedomili a poslali zle financie. Čiže tí, čo ste tam poslali niekedy financie, určite píšte na Coinbase Support, že by ste chceli dostať svoje tokeny na z ich peňaženky, ak teda hej, nečakáte na to, že budú zalistované, lebo to, bol, to je jediná takáto možnosť, ako neprísť o nejaké extra peniaze, čo sa týka poplatkov, že proste budete čakať, kým zalistujú ten daný token. Ak to je nejaký veľmi slabý coin, tak tam je slava pravdepodobno, že bude zalistovaný práve na Coinbase. Elon Musk, neviem, či ste postrehli, ale tak určite, ste zaregistrovali to, že OKB OK zažívalo pumpu počas toho, ako Bitcoin padal, tak vyzerá to tak, že je to vďaka Elonovi Maskovi OKX token vypampoval 8%, a to vďaka tomu, že Elon začal sledovať na svojom Twitter kanáli, začal sledovať práve OKX kanál na Twitteri a tým pádom odpálil Dekel. Nechápem ako to niekto sleduje, ale vyzerá to tak, že je to čisto a čisto vďaka tomu, že Elon začal followovať OKX a OKB. Um, on nefollowuje žiadnu kryptoburzu, žiadnu kryptoburzu, ani Coinbase, ani Binance, ani nejaký taký iný token nefollowal a okamžite odpálil a posunul tento daný token do úplného šialenstva lebo sú už tam zase nejaké tie špekulácie, že tam môže byť partnerstvo plus hej, a ako sme mohli v, ne, v minulosti e, počuť, hej, že, že t vyzerá to tak, že implementuje Twitter nejakú tú features, kde budete vedieť si zobraziť svoje NFT, čiže tam sú špekulácie ohľadom toho, že to by mohlo byť niečo naviazané okolo OKX a OKB. E, následne dnes aj Magic token proste úplne šialenstvo pumpoval, čiže dejú sa divné veci, niekedy takéto pumpy bez fundamentov, len vám stačí sledovať Ilona na to, aby ste možno vychytali aj takýto šialený pump. Čo sa týka Binance, tak tá je v, v ďalších problémoch, ale Mitril, veľmi malý token, ktorý je bez nejakého výrazného záujmu. Binance sa rozhodla, že ho delistuje zo svojej platformy a Mitril žiada od Binanceu 53 miliónov dolárov, ako refund v tých BNBčkách, ktoré ním poslali. Čiže oni v roku 2018 poslali Binance 200 tisíc BNB tokenov, čo bola hodnota 1 milión dolárov na to, aby boli zalistovaní na Binance burzu. Dnes Binance, alebo teda včera Binance oznámila, že ju budú delistovať skrz toho, že nemá to význam ten daný token, nie je tam žiadna aktivita, preto delistujú a robia si poriadok na svojej burze. A práve Mitril sa teraz zobudil, že proste žiadajú náspäť tých 200 tisíc 200 tisíc BNBčok čo reprezentuje práve teraz hodnotu nejakých tých 53-54 miliónov dolárov CZ to zamietol, povedal im, že môžu ísť pás kozy a nie sa pás na nejakých 53 miliónov dolárov a to hlavne skrz toho, že on sa vyjadril, že nehodlajú sa mi vrátiť ten daný depozit, čo je dosť smutné pre Mitrel a to hlavne skres toho dôvodu, že proste nie, nie sú aktívni na ich stránke alebo ich stránka, neviem, nekontroloval som, vyzerá to že, je tak, že je úplne bez aktivity, Twitter bez aktivity, developeri bez aktivity, proste nie je tam vôbec žiadna aktivita a zrazu e, teraz tí ľudia, čo nerobili vôbec nič so svojím projektom, len dúfali to, že to odpáli úplný dekel, lebo boli zalistovaní na Binance, čo aj odpálilo dekel, e, tak sa snažia dostať naspäť svoje peniaze. Myslím si, že že je to správna cesta, akože je to svinstvo, že keď máte nejaký zaujímavý projekt a chcete sa dostať na burzu, tak hej, čím najrýchlejšie, aby vás ľudia videli a aby vedeli o vašom projekte, tak musíte zaplatiť spústu peňazí na zalistovanie, ale hej, rok 2018 bol asi taký šialený, ako je práve tento daný rok, a, ale myslím si, že to je správna cesta, hej, čo robil ten daný projekt od roku 2018, hej, nič sa tam príliš veľmi neudialo, Sisi sa na to vyjadril ja to celkovo kvitujem, akože nepodporujem Binance v tom, hej, že dostávajú také obrovské prachy za e, zalistovanie, ale zase sú to naj, najúspešnejšia burza, aká tu je a dúfame, že teda aj ostane e, a proste, hej neviem, dajte mi veď váš názor Dobre, Gemini e, mala leak dát e, Gemini burza, e, že vraj teda e, hacker sa dostal k 5,7 milióna dátam ohľadom ľudí, ktorí tam majú svoje účty, čiže dostali sa k dátam e-maily a takisto aj telefónne čísla, čiže tí, čo ste mali vytvorený účet na nejakom Gemini, tak určite všade, kde máte podobné hejslo, tak si to zmente. Tu na je problém KYC a ten KYC problém tu stále aj bude, pokiaľ sa bude robiť to KYC na takej báze, ako sa to robí, že to proste musia držať vďaka tým zákonným podmienkam, ktorým stanovuje zákon, proste musia to držať na nejakých serveroch a tie servery sú centralizované a potom dáme všetko po jednej kope, kde niekto na tom zarobí veľmi slušné peňažky a ľudia môžu prísť následne vďaka takejto veci v budúcnosti o peniaze, ak využívajú tú istú e-mailovú stránku na všetko a hlavne teda aj tie isté, isté hesla na všetko, všetky veci okolo krypta. Dobre, takisto zažili sme hack, alebo teda Radium, burza zažila, decentralizovaná burza pre Solanu, Radium zažilo, zažila exploit v hodnote 2 milión, 2,2 milióna dolárov, kedy hackeru začala aj presúvať svoj, tie tokeny, ktoré odsudzil, hlavne teda Solanu, 1,6 milióna dolárov, mám taký pocit, že to bolo v Sol tokene, tak začal to presúvať na peňaženku Ether, alebo teda na Ether sieť, Uh, tí, čo máte uh, rádium alebo tí, čo máte solanú sieť, neriešte teraz na uh, kryptopeňaženkách nič. Proste vôbec ani nechoďte na rádium, pokiaľ to nevyriešia alebo ten exploit sa nevyrieši, keďže je tam riziko, že to môže ešte ten exploit aj naďalej fungovať a pokračovať. Dobre. Donald Trump, obrovský hejter kryptomien, obrovský hejter všetkého, čo malo spoločné s kryptomenami, čo bolo spoločné s kryptomenami počas jeho kampane, keď, keď bol aj v prezidentskom kresle, hejtoval úplne všetko a vyzerá to tak, že spasilo ho niečo a vytvoril si svoje vlastné NFT, ktoré predával za 99 dolárov a bolo vypredané za niekoľko, fakt, že za niekoľko minút do hodiny. Mám taký pocit, že bolo všetko preč, uh, zárobil zhruba nejakých 4,5 milióna dolárov, čiže mm, slušné číslo. Uh, s tým, že, fakt, že vyzerá to ako parodia, ale pustite si tento tweet, ja ho aj teraz budem zdieľať, nechcel som ho pred začiatkom videa, pustite, pustite si ho normálne, on tam odprezentoval sám Trump, hej, ešte aj rozpráva o tom, že bol, že bol lepší prezident ako, ako Washington alebo ako, ako každý jeden prezident a, a tie jeho NFTčka sú jedna a fakt, že veľká bomba, ako by to kreslilo detsko, jasné, že na každom, na každom NFTčku je on ako nenormálny hrdina Ameriky a vypredalo sa to ako teplé rožky z pekárne, čiže hej, ľudia pre celkovo o, tom sto, o to stoja, čiže ak chcete nejaké tie peňažky, stačí vám uh, kandidovať za prezidenta, byť zvolený za prezidenta uh, Ameriky a následne si môžete spraviť NFT a zarobiť nejakú tú korunku. Čiže toto by boli správy na dnes, ja sa s vami lúčim, prajem vám veľmi pekné video a pff, veľmi pekný večer a my ideme ešte pokračovať v tomto danom videu. čaute.